tomto dome. Ja spätne počkúcham a ja si už upratujem hračky a ja prídem domov, upratiem si i všetko si upratiem, umiem si zuby a pôjdem spať. Áno? Ty sa voláš Evička? A ja som Ty si Maťko? Áno, a ja som spával a upratal som. Kedy? Teraz. Patík! Matík! No, jedného vývodníka máme v krku. Teraz sa no. Ahoj. No. No, čertuže preč. Mami. Eva. Ale. Čo? Ty si určite Patrik, že? Poslúchal si? Čer ste sednúť? Poslúchal? Áno, celý rok. Celý rok? Dobre. A ty si stále uplakaná. A hračky si neukladáš. Ale ja si